Ďakujeme, Klap.
Som z prvej skupiny Dušana Holika, my budeme pokračovať ďalej v programe. Skupinu, ktorá príde teraz na pódium, vám zvlášť predstavovať nemusíme, lebo sú dosť známi nie len doma, ale aj v zahraničí. Je to skupina Štefanikovci, ktorú vedie Pálko Štefanik. Sú to trombitaši z Puchovskej doliny. Chlapci, poďte hore. Nástup. Čudoval som sa, lebo stretol som sa s nimi v Tatrách, stretol som sa aj tu s nimi, stretol som sa s nimi hoci na vystúpeniach. A raz majú tie trombity také veľké, raz majú také krátke, tak som sa pýtal teraz, že prečo majú dneska také kratšie tie trombity. Mi povedali, že to je, Janko, to je podľa auta. Keď je lepší sponzor, tak máme väčšie auto. Nový tiež. No. Ale tak dneska prišli na sanitke. Ale to len preto, že keď im tie truby trčia von, aby tam nemuseli dávať čiernu, či červenú vlajku. No, keď na sanitke môže byť aj čierna, nie? Červenú vlajku. Ale dobre, chlapci, takže dneska čo to budú? Tak ako obvykle, pastierský folklór z vašej doliny, z Valákov, z Puchovskej doliny, dobre? Takže, Pálko, zadujte. Takže ešte keď uvidíte sanitku, tak to je naša. Ešte parino, ale napustám si to trošku. Aby sme potom nebehali hore domu. Takže nech sa páči Valácky folklór Puchovskej doliny. Zabudíme sobe potom.
uvidíme, že sa baťa na zlosti, to nám robí veru veľké starosti, to nám robí veru veľké starosti. Medvedovcu už nelabí, však sme všetci,